Takže čauko, moje jméno je Tazvězka a já vás vítám u mojho prvého videa plus aj informačky, že čo budem točiť a tak. Čiže v tomto videu ukážem, takže je to plus aj tutoriál, ako do Minecraftu Resource Pack, či texture pack alebo Minecraft mapu. Takže nájdete si nejakú stránku, ja som si našel, dáte Minecraft parkour mapu, PC alebo nejakú mapu. Ideme dole, zobraziť viac. No, poď. Haló. Pardon, ešte sa mi to bude chvíľko načítavať, pretože mám lagy asi kvôli tomu, že točím. Jaj, počkáme chvíľku. No. Mohlo by sa to už načítať aj. Sakra. Takže nájdete si do mapy, myslím, že vidíte dole. Lebo túto mapu som už ťahoval, viem, kde asi tento moment. Ešte nižšie a prečo sa mi teda chce načítavať? Stránka. Haló, stránka. Šup. OK. Hopla. Klik. Aha, sakra. Tak. Dobre. Teraz už toto nebudeme potrebovať. Ja môžeš vypnúť? Dobre. No vlastne toto nebudem potrebovať, ale ja sa to nechám otvorené, pretože keď budem uploadovať video, tak ak by ste chceli túto mapu, ja vám ju dám do popisku tohto videa. A tak, no. Šup, ideme skip add. Toto sa stiahuje zrovna cez mega. Tak si chvíľku počkáme. Dám download. A toto sa nám spraví a potom sa nám to tuším, že potom sa nám to hodí tunak a otvoríme to. Takže, no, OK, už by to malo byť, otvorím si to tu dole. A počkám chvíľku, otvorí sa mi takáto vec, kde je tá mapa. Ja si to zmenším a hodím si to asi sem a minimalizujeme zatiaľ. Otvorím si to. Máme 3 spôsoby, jak si to zapomínať. Buď spustiť, enter, alebo napísať iba spustí, alebo môžete napísať spustiť s nejakým T, alebo tak. A aby by sa vám tu mala ukázať taká kravienka, ale nechápem, prečo som tu nechcel ukázať. Ja to dám ešte raz, spustiť a enter. A malo by sa vám otvoriť taká kravienka. Alebo môžete ísť tu, že budete tam mať spustiť, alebo run, alebo aj neviem, bo ako jazyku to máte váš počítač. Si to volím tunak. A ja si to otvorím teda tunak. Ale to je iba na tomto Windowse, čo mám ja. Pardon, mám sliny v krku. Čiže ideme do zložky Minecraft. Tak počkajte. Dole som išiel. Dám si spustiť. A tunak dole dáte, aby sa vám to otvorilo, percento a data percento. Takže tak. Keby ste nevedeli, jak sa píše percento, tak je hneď vedľa nuly. Je 0 a hneď vedľa napravo dáte shift a tak a máte percento. A data percento dáte OK alebo enter. Dám si složku Minecraft a dám si saves a ja ju tú mapu už tu mám, ale je si preč teda odstrániť. Takže tak, teraz si otvorím ten druhý priečinok, to kde mám tú mapu, to čo sa mi stiahlo. Ja to presuniem sem a to mapu aj teraz už v Minecraftu. Takže keď sa mi tam načíta, tak ja vám to ukážem, otvorím si Minecraft. Počkám, kým sa mi otvorí. Zatiaľ idem stiahnuť nejaký resource pack alebo tak. Takže, no vlastne nemusím stiahovať nič, pretože keď si stiahnete resource pack, je postup vlastne taký istý. Nájdete dolu, stiahnete a nepresuniete to do zložky saves, akurát, že to presuniete do zložky resource packs. Sem ja tu mám už nejaké resource packy, jak vidíte, John Smith, to som tam iba takto prehodil a mal som tu resource pack. Resource pack je od verzie 1.6.2 až po najnovšie. Potom ak chcete dať texture pack, tak ten je resource
Musím texture pack, to má texture packy. Já jdem do edit a od verzie po verziu 1.5.2 jsou resource pack, texture packy. 1.5.2 ještě texture pack od 1.6 jednotky až po najnovšiu začínajú resource packy a ja dám play. Mapa je na všetky verzie. Takže tak, a keby ste mali na resource packu, že pre verziu 1.70, tak to si nevšimajte, je to proste od 1.6 jedničky proste po všetky. Aj keby tam bolo napísané, že to je len pre verziu 1.70. Takže tak. Ja počkám, kým sa mi otvorí Minecraft. A teraz vlastne otváram asi tú verziu 1.5. To nevadí. Ne, mám zrovna 1.8. Takže to je dobré. Tak ja počkám, kým sa mi 1.8 otvorí. To bude troška dlhšie trvať. A on čo už? Ok, už to je dám si single player a sakra, táto mapa nebola na túto verziu. Když si počkejte, na ktorú verziu je vlastne Random Hero, máme v tej zložke saves, myslím, saves je tu, asi není na 1.8, prostě, ak to není tam na tu verziu, ak to tam nenájdete tu zložku, teda, ak v Minecraftě nenájdete to, tak tu mapu, tak potom bude na inú verziu. Ja som ju prechádzal na 1.7.4, čiže asi preto, lebo 1.8 už je troška aj iná dosť verzia a tak. Takže preto tam asi nebolo. Ak to tam nebude teraz, tak mám bug. Mám bug proste. Normálne by to tam malo byť. Prečo mám bug? Ja už viem prečo, pretože tú mapu som tu už raz mal a ja som hneď vymazal a dal ju tam znova, tak vtedy sa mi to bugne, ale keď ju vymažete a musím zavrieť celú túto zložku a sa otvoriť a dať tam znova tú mapu, tak potom by mi to išlo, ale to je teraz jedno. Proste malo by to byť, takže mám multiplayer a multiplayer options, resource pack, vidíte sú tu moje resource packy, čo som vám tam ukazoval. A tak to je všetko asi z tohto videa. Keby ste chceli nejaké Minecraft videa, tak ich v pohode natočím. Vidíte, mám veľa serverov. Čiže ten server zase zmenil meno. I už je jeden o jednu verziu ďalej. Teda o jedného playera mám veci. Takže tak. Pardon. Vôbec sliny v krku. Takže my sme sa videli v ďalšom videi. Nezabudnite nechať like a dúfam, že aj odber. Ešte by som chcel povedať, čo budem točiť za hry. Budem točiť Team Fortress 2 úplne od začiatku bez vecí, lebo mi sa dostal do Steamu vlastne taký jeden hacker, lebo som ho nejako nasral a potom mi zmenil heslo, takže už nemám veci. Potom budem točiť Minecraft, samozrejme. A že to ešte budem točiť. Môžem začať Terrariu. Keď boli väčšie počty lajkov GTA alebo Simpsonovcov, jak by ste si vybrali. A prípadne začnem točiť aj FTB modpack. To je Minecraft, tam sú Minecraft modpacky. A tak to mám to Double Gamer do videa, takže tak. Ak by ste chceli teda, tak sa vidíme, teda, no ak by ste chceli, tak, ale bože, ak by ste chceli, tak by som ešte mohol prípadne začať točiť aj nejaké modpacky, ako je Hexy, to mám v CTL 11. A vidíme sa v ďalšom videi a tak, dúfam, že sa vám toto video páčilo, nezabudnite zanechať like, odber, to som hovoril, ale zatiaľ čus.